To je prekvapenie pre Adameka. Adamek, minúta. Adamek, minúta, okej. Neviem, či sa to bude páčiť, ale ja som len toto musela kúpiť. Lebo fakt to bolo drahé. A takto. Uvidíme, ako sa zatvári. Adamek, choď no. Adamek, choď. Aj poviem, kedy otvoríš. Teraz. Dobre veci, berem si. Krásne veci. A to budú dvere, hej? Že tu budeme tam mať také prekvapenie pre sebe. Tam budeš furt dávať prekvapenie, hej? Ty krásne. Krásne si mi to dala. Zlatá. Hej? A ja ti pozrieš štávku? Aj ti môžem zrobiť prekvapko. Hej, tam tu novú. Môžeš tam dať aj psa do tej budovy, všetko môžeš. Ale nie do truhny, myslím, hej, normálneho psa vytkúpnatý. Potom dať, no. To bude si veci, ja budem veseliť. Ale teraz mám špeciálne prekvapko. Určite dám ho. Ale neviem, ktoré to je za prv. Hej, toto. Máme psíka, som vám kúpila. Ale on bude taký zletuší, nie? A nebehaj ďalej, hej? Poď no. Hauko? Tak ešte nie je zrobená toto. Hauko? Už je zrobené prekvapko. Hauko? A on nechce ísť. Dobre, idem. Halo? Ale psa nepustím domu, hej? Dobre. Idem sa pozrieť, čo to je. Psík! Budeš mať viacej psov. Psíky? Ježiš, psíky. Psíky. Ja milujem psíky. Ja im idem urobiť budu. Tam ich zavriem zatiaľ. Hej, idem si prvé urobiť pre nich budu. Harry? Ja musím srať. Ty srať, hej. Počkaj, Harry. Harry. Jedi budku rob lepšiu. Musím urobiť budu im, lebo oni nemôžu ísť von. Ja dám. Takže boli svine. Ja sa poserem. Tak ser. Ty nesereš? Počkaj, ja na teba vyserem. Nepriserem, natáčame video. Spravo trošku súsnejšie, hej? Ups. Adam. Habovka. Babovko som išla povedať. On je habovka. Hej, babovka, hej, babovka, okej, babovka. Babovky. Ej, ty zrobím jedno prekvapko. Ja ti idem teraz ešte spraviť. Do truhu musí dať čo naučí, nie? Ja už ho kúkať do truhu, prepáč. Havinočko. Asi nepozeraj, čo ti robím. Havo. Asi nepozeraj. Havo. Poďte bogovať. Či nejdu bogovať, či ako to volá. A sa všetko zabijajme, lebo nechcejú počúvať. Či chcejú ťa. A nechcejú ísť do budí. Boguj sa. Boguj sa. Čo boguj, že ja idem. Musím ho zabiť, lebo bol v diere. Neba sa. Dobrý deň, a už podpínkať. Tých psov zabijam, dám si nových psov. Bol fakt. Dal som ich 4, dobre, dal som ich 4 psov som si dať. Raz, 2, 3. Neústúpajú, vieš? Tá, Aj teba by mali. však ja som ich pani. Ty sa do mňa zamiloval? Aj ty sa... Ja mám zamilovaných psov do mňa. Hej, haló, psíček. Poď už, máš prekvapko. Ale prvé spinkať. Halo. Ujdem. Poď do budí, daj ho do budí. Ty máš tú vodu? Hej. Super. Ale daj ich do budí, daj toho do budí. Ja mám tu prvá, tu druhú, nie? To je spoločný psi, hej. Ale daj do budí tento psa fakt. Dobre, daj sa tiež. A to je zničená chyža. Sme ničili chyžu trošku, nevadí?
A ideme ešte po prekvapku. Ty vidíš, že ich má to tu brko, nie na sebe. To čo na mňa sedíš, čo tam nedáva zadok? Čiže ja si idem... Ty nechal otvorené dvere a psi skoro... Idem, počkaj. Kámo, nedal si tam dúfam psov, lebo už mám plné zuby. Pána beka. Zase psov mám. Je to to. Ja zabij ich. Zabij ich. Tu je postavené také. Kde? Však tam sa dávajú dorty. Dobre? Dobre to. Dobre, teraz idem ja tebe dať prekvapku. Dobrá. Dobre. Dáš pada sakra. Daj tých psov do budy, čo sú vonku. Rýchlo nájdem do budy. Tam v dnu chýži sú jednúda, okej? Keby nechodili po vonku, lebo my sme fakt. To je môj server. Môj. Ja idem ti dať prekvapku. Čo ti dám? Viem, čo to nezarába. Máš. Trochzej do budí. Tých psov trochzej do budí, okej? Dobre, máš darček. Môžeš si ísť po darček. A čo si chcela? Pekné? Na čo však to je pekné? No pardon, bo už pada dážď. A nemám rada dážď. Tak prachne. A dobre, však nemáme hotové druhé poschodie. A nám netreba, ne? Čo? Dávaj pozor na psíkov, hej? Dám pozor na psíkov. Hej? Celá buda, vieš, koľko stála? 1500. Mala na No ja tu spíš? Daj tu máš nabíjačku. No to je jedno, tu máš jednu nabíjačku. Možná, že já první. To jsem nebyl nikdy první. Nabíja! Môžeme si odporúť vlastnú dielbou. Dokončí, hej? Nabíja. Čo ukazovalo?
Čo hovoríš, že nabíja, ha? On się nie nabijał. Okej. Znowu zrobić swoje przygotowanie w brudce. Gdzie jest? A ty to nasył na sobie. Okej. Nasadzić ci na sobie to... Nie się boję. A już to masz. A ty do dziesiątej, to ci... Takže Adam ide teraz baviť Minecraft. Tu. Tak ja. Tak ja. Moi drodzy. Ale na mnie nie wrychaj. I wolę. To mam u siebie. Postav zahradku. Już dwakrat drzewo. No to jest dwa. No z Jacek. Teraz budeme nabíjať, lebo musíme pletať coś hrať, nie? Ale sobie byłem też... To nie było moje przykłapienie, nie? To chyba. Tak i budku oprav. Urob toto zahradku. Chcemy to zrobić. Zabiorę melony, zasadzimy, a wiesz co? Čo? Zaczynamy tu farmenie. Aha. Melony. Melony. Dobra blask. A tu wyrosły to te melony. Môžem teraz ja urobiť? Chcę to się robić, nie? Co chcę to robić? Čo robíš, Adam? Tak już takie robisz, to rovno na całą urob kocku, nie? Adam, urob kocku celú. Ty sa ideš napiť? Aha. To fakt také dlhé to má byť. Adam, vieš, ako to si urobil? Poď taký som miał fakt. No. A wiesz, chyba to się porobi. Sama, czy jak to powiedziała? Sama sadza. To są určite melóny. Počkaj, Adam. To sú určite melóny? Hej, určite. Ale jaké melóny vyrastú z toho? Také veľké, čo som dalo do tej bloky. Také melóny vyrastú, hej? To za koľko dní vyrastne? Neviem. A dáme osadníkov, čo? Si dáme, či nedáme? Oni budú nám zbierať všetko, oni si to nechajú. A dajú do trhu. Nie. Nie, dajú do trhu, oni sú takí. Tak dáme si ich, čo? Nie, bo oni si to nechajú. Dáme si go. Len, Oni si to zoberú, nie? zoberú. Chodia po dome. A oni, že psov zabijú. Oni nezobrali, nič nezobijú. Ak sa to video páčilo, určite like a ešte Adam sa vám pozdraví. Čaute!